Územie Slovenska dnes výrazne zasiahlo nepriaznivé počasie. Meteorológovia označili za najkritickejšiu oblasť Vysokých Tatier. Obávali sa, že by sa mohla zopakovať zatiaľ najničivejšia veterná kalamita z 19. novembra minulého roka. Silný vietor, dážď a sneh skomplikovali život aj vodičom na cestách. Výsledkom dnešného vyčínania počasia bolo na slovenských cestách množstvo dopravných nehôd. Takto dopadol jeden kamión zo Slovenska. Vodič pri prudkom brzdení vybehol cesty a prevrátil sa. Tento kamión preváža nejaké tekuté farby. Nepriaznivé počasie robilo problémy viacerým vodičom. Bolí ma z toho koleno, nízky tlak, chce sa mi spať. Už sa mi stali takto dve nehody, čo do mňa vrazili. Najkritickejšia situácia je v okolí Vysokých Tatier. Ten vietor zatiaľ je taký, aký sme v Tatrách zvykli, silnejšie. Maximálna rýchlosť zatiaľ bola 80 km za hodinu na Lomnickom štíte a tu dole sa pohybuje okolo 50 km. Popoludní zasadal krízový štáb. V prípade potreby je pripravená špeciálna technika. Tatranci by však počasie nemali podceňovať. My teda urobili opatrenia, aby zabezpečili si čo len domy, zariadenia, vchodové dvere, okná, balkóny, možné neuchytené niektoré strechy. Bude i naďalej tento silný vietor pokračovať v ďalších dňoch. Ak sa nachádzate dnes večer v Tatrách, radšej ostaňte doma. Vietor v horských oblastiach by mal dosahovať v nárazoch rýchlosť až 110 km za hodinu. Toto počasie by malo potrvať až do nedele. Zuzana Eliášová, televízia Markíza.